Zamestnanci zariadenia pre seniorov vo Vranove nad Topľou si môžu zhlboka vydýchnuť. 21. apríla boli klasickými testami testovaní na COVID-19. Testovaných bolo všetkých 63 zamestnancov a ani u jedného z nich sa nákaza koronavírusom nepotvrdila. Výsledky všetkých testov boli teda negatívne. Toto testovanie zabezpečilo svojim zamestnancom vedenie zariadenia, aby malo istotu, že 115 klientov nie je ohrozených. Zamestnanci zariadenia pre seniorov patria totiž takisto do skupiny najviac ohrozených ľudí, keďže sa pohybujú nielen v zariadení, ale aj mimo neho. Vedenie zariadenia pre seniorov vo Vranove tak využilo ponuku súkromných spoločností, ktoré zariadeniam poskytujúcim sociálne služby ponúkli pre ich zamestnancov 10 000 bezplatných testov.